Poďme k nášmu príbehu. Náš príbeh začal v Starej Cvernovke, na Páričkovej ulici, čo bola bývalá fabrika na nite, Bratislavská Cvernová továreň. A keď skončila výroba v 90. rokoch, tak postupne sa to transformovalo na prenajímanie na sklady za relatívne veľmi výhodné nájmy, keďže tí majitelia nevedeli, čo s tým ďalej. A toto väčšinou vo všetkých mestách využijú umelci a kreatívci, že si začnú tie takéto zaujímavé priestory prenajímať a prispôsobovať si ich na svoj obraz. Od toho roku 2005 až 2015 sa tam vlastne zaplnila tá budova skoro len týmito kreatívnymi ateliérmi. Tých ľudí spájalo jednak to, že boli ochotní ísť do toho rizika, jednak to, že profesne si boli blízki, ale samozrejme aj sa tam vybudovali určité ľudské väzby a tie spolupráce prebiehali na každodennej báze. Takým hlavným centrom akéhokoľvek toho života boli vlastne tie chodby mimo tých ateliérov, kde sa či už na cigaretke alebo na komunitnom obede častokrát spomínalo, že poďme tú Cvernovku možno nejak zobrať, keď už sa toto tak dobre ustabilizovalo, že tu je tá plná budova do svojich rúk, lebo tí majitelia sa neustále menili a s každým ďalším bola vlastne tá vízia toho, že nás raz stade vyhodia a jasnejšia. Vtedajší majiteľ sa dostal do finančných problémov, že my sme sa tá téma prevzatia Cvernovky do nejakej forme sa opäť dala na stôl a tá iniciatíva, naozaj tá iniciatíva bola prebraná týmito štyrmi dobrodruhmi. Okrem nás dvoch sú tam vlastne William Čino a Šimon Kliman. My sme sa nejakým štom rozhodli, že založíme nadáciu. Prišlo nám to vtedy, že je to najtransparentnejšia forma a vedeli sme dopredu, že budeme vystupovať či už v očiach verejnosti, alebo aj samosprávy a toho samotného majiteľa. No, ako sa zakladá nadácia? Treba začať, predovšetkým treba zložiť nadačné imanie 6800 eur na účet ministerstva vnútra. Keďže my sme už mali tú legitimitu od komunity nejak vysporiadanú, tak sme ich aj v tomto prípade požiadali o takú finančnú participáciu. Takže sme sa rozhodli založiť nadáciu a začali sme rokovania s tedajším majiteľom, čo už vlastne bol nový majiteľ, ktorý medzi tým odkúpil ten areál. Keď už sme teda ako keby využili to veľké úsilie na to, že vôbec sa zorganizovať, začať sa baviť s tým novým majiteľom, tak v celom tom procese sme si uvedomili, že aj keď teda ten najsilnejší sentiment bol tej budove, lebo všetci tam mali veľmi veľa osobných príbehov a zážitkov, tak sme zistili, že není najväčšia hodnota vlastne tá budova samotná, ale celý ten ekosystém, ktorý tam vznikol, to znamená tie synergické spolupráce jednotlivých ateliérov a ľudské väzby a tak ďalej. Takže sme sa rozhodli, že dobre, tak nakoniec sme došli na toto miesto a tak sa nám zapáčilo, že sme sa spoločne rozhodli, že to je ono. Je to bývalá chemická škola na Račianskej ulici. Tá slabosť pre ako keby schátralé priestory je cvernovkárom blízka. A patrilo to Bratislavskému samosprávnemu kraju, ktorý už dlhšie nevedel, čo s tou budovou robiť, lebo tá chemická škola sa zlúčila s inou. Hlavný dôvod bol, že tam bol potenciál naozaj dlhodobého vzťahu, to znamená, že v Starej Cvernovke bola neustála možnosť, že nás vyhodia zo dňa na deň viac menej. Tuto sa naozaj dalo baviť o tom, že poďme tam dlhodobo a bol tam ten veľký zelený areál, ktorý ste videli na tej predchádzajúcej fotke v náznaku. Keď chcete niekoho presvedčiť, aby vám takúto budovu dal do nájmu, tak musíte si získať jeho sympatie v prvom rade, aby uveril vášmu projektu. A vtedajší župan Pavol Frešo, v podstate si myslíme, že tomu projektu uveril na 1. mája, čo je pravidelná, to bol 6. ročník v tej Starej Cvernovke ešte, kde je to deň otvorených ateliérov, kedy ľudia sa môžu prispozrieť, ako tí umelci tam tvoria, čo robia a tak ďalej, lebo z bežný deň tá Stará Cvernovka prístupná nebola, aj keď sa tam nejaké neformálne kultúrne podujatia diali, ale bol to naozaj najlepší spôsob, aj dobrý timing v tom, že to tak zapadlo, že vysvetliť, lebo keď Cvernovku vysvetľujete na papieri, je to veľmi zložité, najlepšie je to naozaj zažiť a ten 1. maj bol najlepšia možnosť. No, ale získať župana nebola jediná vec. My sme čoskoro zistili, že musíme presvedčiť ďalších 44 ľudí, konkrétne poslancov Bratislavskej župy. Takže tento papier sme si vytlačili, nalepili na stenu a poctivo sme si ku každému napísali telefónne číslo, všetky sme obvolali. Postupom času vznikla taká mapa, že kto s kým, kto proti komu, a čmáranica, ktorú sme si nazvali House of Cards. No a nakoniec naša snaha sa vyplatila, zámer bol odhlasovaný pomerne jednoznačne, čiže získali sme tú budovu školy, čo je tá budova vpravo, na 25 rokov do nájmu a so záväzkom investovať minimálne 740 000
eur v priebehu 10 rokov, respektíve platiť nájom 60 tisíc eur ročne. No a v tomto období sme si už museli aj museli sme premýšľať o tom, že koľko asi zhruba bude stáť celá tá rekonštrukcia. Nejakým štýlom sme sa tam dostali na toto číslo a zavolali sme do banky, mali sme vtedy kontakt na jedného pána, tak sme zavolali, že máme tu super projekt, poďte nás financovať ideálne bez ručenia. A oni boli vtedy veľmi zhovievaví, čo znamená, že nás nevyrazili z dverí. A všetko, čo nasledovalo potom, už nebolo ani také, že vyjednávanie, ale skôr také tréningy rozpočtové. Treba povedať, že ten rozpočet bol naozaj taký akože od boku. Nikto z nás takýto rozsah prác nerobil. Tá budova má zhruba 9000 m štvorcových. A od začiatku to bolo postavené na tom, že tá rekonštrukcia prebehne svojpomocne, dobrovoľnícky, tak ako to robili iné kultúrne centrá, či už Stanica v Žiline, alebo Tabačka v Košiciach, že to v podstate bude zo spodu a my sme mali silu veľkú v tom, že tam bolo naozaj tých 30-40 ateliérov z tej starej Cvernovky. No, toto je taká tá fotografia, kde až toľko sa nepracuje, ale princíp bol, že vlastne do obeda sa ľudia venovali svojim prácam, dizajn, architektúra, umenie a tak ďalej a po obede dali na seba monterky a išli vlastne robiť na tú stavbu, či už vypratávali budovu, alebo robili, pripravovali vlastne jednotlivé tie ateliéry. Je nutné povedať, že zo začiatku vlastne tá energia bola veľmi veľká, všetci boli nadšení, išlo to veľmi rýchlejšie možno miestami aj ako sme čakali, ale potom sme dostali telefonát z banky. Do toho prišla ďalšia facka. Tentokrát vlastne, teda opäť z banky, ale tentokrát v podobe toho, že nám povedali, že jednoducho ten úver nedostaneme, pokiaľ nebudeme mať zaručenú nehnuteľnosť. Bol taký malinký problém, keďže sme tú nehnuteľnosť nevlastnili, ale vlastnila ju bratislavská župa. Takže sme sa museli opäť hlbšie ponoriť do toho bankárskeho sveta, vyznať sa vo všetkých tých termínoch, aby sme našli vhodné riešenie. V tomto období sme sa začali stretávať s daňovým poradcom. Ja musím povedať, že napriek tomu, že mám vyštudovanú ekonómiu, tak som zistil, že viem starú belu, lebo jednoducho som sa v tom totálne stratil. Nakoniec to skončilo tým, že sme museli zauverovať, teda založiť naše vlastné byty. Chvíľu nám to vydržalo, ale nie dlho, lebo rozpočet rástol a v zásade v tomto období nás zachránilo to, že sme dostali kontakt z hodou okolností na takú poľskú banku, ktorá má vlastne také záručné fondy od Európskej únie. Volá sa to, že EASY. Tým pádom sme mohli získať ďalšie peniaze, konkrétne 350 tisíc bez ručenia. Celá tá rekonštrukcia, v podstate si hovoríte, že no tak ale však to nemôžete len tak začať nejakú budovu riešiť, tak nebolo to úplne len tak. V tej starej Cvernovke bola veľmi silná komunita architektov, viaceré architektonické štúdia a všetci, ktorí boli ochotní a mali záujem sa toho zúčastniť, tak vytvorili sme tzv. Arbord, potom neskôr ešte ekobord, čo sú vlastne také ako keby odborní garanti tej celej rekonštrukcie, zase nastavovali tie základné rámce toho, ako to urobiť tak, aby dlhodobý výsledok, aj keď možno, že teraz niektoré veci už tam ešte není hotové, ale už aby sa to nastavilo tak, že to dlhodobo bude udržateľné aj napríklad po tej energetickej stránke. Tá ambícia bola skolaudovať, však prišli sa niekedy v auguste, rýchlo spojazniť kúrenie, a že do takých 5-6 mesiacov by sme mohli kolaudovať. No, samozrejme, ďalšia facka od reality. Zistili sme, že všetky tie veci, čo sme dovtedy robili spontánne, museli ísť do projektov, do žiadosti, do revízií, do posudkov a neviem, všetkého tohto. Museli sme sa držať tej legislatívy, čiže došlo aj k takej únave materiálu, že videli sme, že to nebude až také ľahké a veľa ľudí sa už muselo vrátiť jednoducho k tým svojim pôvodným povolaniam, lebo museli z niečoho žiť. Takže v tej dobe aj ubudlo dobrovoľníckej práce a celkovo ten entuziasmus tak trošku opadol. Keď som vám ale hovoril o tom 1. máji, z toho roku 2016, kedy vlastne sa nám podarilo tú župu presvedčiť, ďaká nemu, tak rok na to sa nám podarilo naozaj otvoriť ďalší 1. máj, prišlo tam na tie naše pomery rekordné množstvo ľudí, čo bolo asi spôsobené tým vlastne celým tým, že je to nové miesto a tak ďalej. Ale bola to v prvom rade taká silná sprúha jednak pre tie ateliéry, že naozaj sa vyhecovali k tomu termínu dorobiť čo najviac, otvoriť tie priestory. Bola to sprúha aj pre nás, že OK, má to nejaký zmysel, robíme to nielen pre seba, ale vlastne aj pre širšiu spoločnosť. A v neposlednom rade to bol silný signál aj pre Bratislavský samosprávny kraj, že dobre, tak
za ten rok sa tu niečo podarilo, išli s nami do rizika a na konci v podstate, nie je to ešte na konci, ale ako keby ukázali sme, že sa niečo s tým dá spraviť. Ďalším dôležitým bodom bolo získanie silného partnera pre kultúrny program, ktorý sme od začiatku vedeli, že tak ako v Starej Cvernovke nebol nejakým spôsobom organizovaný dlhodobo, takže v tej novej by sme chceli, aby to bolo aj kreatívne centrum, to znamená ateliery, aj kultúrne centrum, to znamená nejaký denný program na verejný. No a najdôležitejšou vecou bolo asi to, že tie ateliery naozaj začali fungovať, to znamená, začali platiť nájom, my sme mohli začať splácať konečne ten úver, ktorý sme si zobrali, lebo tam bolo nejaké odkladové, takzvané grace period sa to volá. A v neposlednom rade sme mohli začať platiť ľudí, ktorí sa o tú celú budovu a o tú administráciu, ktorá s tým je spojená, začali starať na dennej báze. Strašne veľa sa nakopilo administratívy, rozpočty sa začali kryť, čiže na to, aby sme sa vôbec vyznali v tom, či ideme do záhuby, alebo či prežijeme na ďalší mesiac, tak sme museli prísť s riešením, navrhli sme tzv. Finančný matrix. A Cvernovka tým, že sa strašne rozrastla o rôzne témy a oblasti, tak každá táto vec zrazu potrebovala taký nejaký vlastný rozhodovací mechanizmus a ten musel zapadnúť do toho celku, do toho organizačného modelu, pretože tá Cvernovka stále funguje na takom konsenzuálnom princípe. A tým, že ten záujem vlastne zvonku začal byť taký, že tú školu sme naplnili veľmi rýchlo na tých 100% a toho ako keby záujem vysoko prevyšoval naše možnosti poskytovať tie priestory na ateliéri, tak sme sa rozhodli, že zoberieme aj tú druhú budovu internátu, ktorá tiež je síce možno v lepšom stave, ale není až dlhodobo tiež v ničom udržateľnom. No a museli sme tým pádom opäť ísť sem. Tentokrát ale treba povedať, že to bolo o mnoho ľahšie, lebo keď ukážete, je rozdiel, keď dojdete z ulice a poviete, že my chceme vašu budovu na 25 rokov a keď prídete, že my už máme vašu budovu na 25 rokov a chceme ešte ďalšiu, tak je tam určitý rozdiel. No a ak si pamätáte toto miesto, je to vlastne laboratória v tej, v takom stave, ako sme ich našli, vytečené radiátory tam v tej budove boli a naozaj zaplesnené omietky a v veľmi zlom stave bola celá tá budova od kotolne až po strechu. Tak v dnešnej dobe ten prístý priestor vyzerá takto, je to hlavná sála, kde prebieha denný program kultúrny, ktorý v podstate už od toho roku 2017 na dennej báze tvoríme spoločne vlastne aj s našim partnerom. V januári nás čakala faktúra minus 31 tisíc za plyn, za pokutu, za prekročené tarify, potom na druhý mesiac DPHčka a nasledovalo to daň z nehnuteľnosti, čiže suma sumárum 88 tisíc minus, čo naozaj zamávalo našim krehkým cashflowom, ale nejak sme nastavili nejaké splátkové kalendáre a tak ďalej, že sme to prežili. No a ako Braňo hovoril, tak v podstate tú celú dlžobu, ktorú tam nám vznikla úplne nepredvídane, lebo vy keď prídete do budovy, v ktorej sa 6 rokov nekúrilo, tak je veľmi ťažké povedať, koľko vlastne sa bude kúriť, takže je to veľmi nepredvídateľné. Už teraz naozaj vieme, koľko to tá denná prevádzka stojí, už pomaličky dosplácame celý ten tie splátkové kalendáre, ktoré z toho vznikli, ale pomedzi to sa vlastne stalo, že sme vybudovali to, čo sme na začiatku chceli, pôvodne v tej Starej Cvernovke, a to je najväčšie kultúrne a kreatívne, alebo kreatívne a kultúrne centrum na Slovensku. Je tam momentálne zhruba 100 ateliérov a na dennej báze asi 450 ľudí. Je tam denný verejný kultúrny program, máme tam saunu v parku, ktorá tiež raz dúfame, že bude verejná. A v podstate v dnešnej dobe tá celková investícia, ktorá tam za tie 3 roky prebehla, je zhruba na úrovni 1,5 milióna, to znamená nielen ten náš úver, ale aj ďalšie ako keby dobrovoľnícke práce, ktoré tam partnerské sponzorstva a tak ďalej, plus samotné investície tých ateliérov, ktoré tam pôsobia. Takže v podstate v tejto chvíli pripravujeme viaceré rozvojové projekty na to, aby sme celý ten areál dokončili. Jedným z nich je napríklad tá transformácia toho zeleného areálu na verejný park. No a takýchto projektov je v tom areáli viac pre rôzne cieľové skupiny. Ide nám o to vytvoriť také akési mesto v meste, kde by sa dali pilotovať rôzne iné prístupy k tomu, ako napríklad riešiť bývanie, alebo ako prepájať jednotlivé tie sociálne skupiny. To znamená, my v tejto chvíli považujeme tie kreatívne centrum a to kultúrne centrum za skoro hotové, treba ho samozrejme neustále zlepšovať, udržovať, čo nie je každodenná práca, ale na to, aby sme naozaj ten areál dokončili, by sme chceli spraviť aj tie všetky ďalšie veci.
Takže my sa teraz vlastne reálne zamýšľame nad tým, že ako ďalej, lebo jednoducho ten vlak je rozbehnutý, musíme s tým niečo robiť. To, na čo teraz míňame najviac energie a na čomu sa viac venujeme, je hľadanie takých modelov a foriem, ako prepájať ten občiansky sektor a neziskový sektor s tým verejným. A na to, aby sa jednak stali nejaké systémové zmeny, zároveň aby sa vytvorila práve taká báza na čerpanie väčších štrukturálnych fondov, predovšetkým z Európskej únie. Zároveň ten náš príbeh a plus príbehy iných centier a iných iniciatív sa snažíme zachytiť v tzv. Manuáli pre nevyužívané budovy, ktorý by mal byť takou inšpiráciou práve pre jednotlivcov a iniciatívy a samosprávu, alebo teda pracovníkov na samospráve, ako realizovať podobný typ projektov. Čiže mal by to byť taký materiál, ktorý pomáha. Ako každý TEDx Talk, aj my sme na konci si pripravili pre vás takých 5 poučení na záver, aby to malo nejaké vyústenie. Tým prvým je, že začnite, lebo nikto iný to nespraví za vás a tú skutočnú moc zmeniť veci majú len konkrétni ľudia, ktorí sa spoja. Áno, spájajte sa. Spájajte sa, hľadajte podporu, lebo minimálne v našom prípade platí to, že keď sa spojí viac častí, tak vzniká súčin a nie súčet. Hľadajte aj podporu samozrejme vo svojom okolí a u verejnosti. Nezabudajte pritom mysleť aj na seba, znie to tak trošku egoisticky, ale je to tak, lebo veľmi veľa dobrovoľníckych alebo nadšeneckých projektov veľmi rýchlo vyhorí, lebo v tom celom pláne není ten bod, kedy sa z vášho normálneho života stane to, že to je váš nový život a treba mysleť na to, že naozaj mať úplne, hlúpo to poviem, plat v nejakom momente, lebo to úvodné nadšenie vyprší a vy musíte mať dôvod, prečo v tom pokračovať, lebo predsa len ste aj v nejakom inom systéme živí. A zároveň snažte sa byť čo najviac otvorený a transparentný, aby ste vo všetkom, čo robíte, budovali tú dôveru voči okoliu a partnerom. A najdôležitejšie je vytrvať, lebo každá tá facka, ktorú dostanete na tom vrchole poznania, kedy padáte dole, tak vlastne môže byť aj dobre mienená rada a je to vlastne príležitosť nájsť nové kreatívne riešenie na ten problém, ktorý ste postretli. No, verím, že to bude stáť za to, lebo toto je posledný slide konferencie, ktorý mi prípadol a v zásade po všetkých tých peripetiach alebo nástrojach, ktoré prekonáte, tak sa naozaj môžete za sebou obzrieť a naozaj za vami môže byť fajn, super projekt, ktorý vo väčšej či menšej miere zlepšuje či už okolie, Slovensko alebo svet. Ďakujeme. Ďakujeme.